si objednal nejakú techniku? Hej, bude tady. Bazén tu bude. Už Fero, tvoj rybník bude robiť. Nielen ty budeš mať rybník, aj my chceme rybník. No, tak dáme si súťaž, či čo? Kapitalizmus. Za to máte na za rybník neho. 25 rokov. Bráňte ma! Bráňte ma! Včera som prátal. A to ti na čo palí, Cufero? Hej. Jaj, že neboli na ryby? No to sa na komu opeká. Áno. Stoličku seme k tomu ešte pristaví. No toto. Čo robíš, Ferku? Idem pripravovať. Čo? Pre vás, mimo iné medzi kartami si dáme jednu, Čo? soutěž. Vieš, čo by som mohol dať? Cibulku. Vy, babi, že by ste vedeli, Áno. Vieš, myslíte, celé že položiť na rybarina, to, to aby je sa len robili taký dopredu, bo to bude bardzo budú trvať a budú... No, som to testoval, teraz ma to koplo. Boli sme to ukážky. Tak sa mi to zapáčilo. Kalíšček, máš nejaký pazúr? Koľko tam ich je na stole? 3. Tak ešte jeden tam bude tak kde. 4 by mali byť. Už ne... No ale nebude chodiť cez dvere, on bude stále cez Cez to... gaučovku chodí, rozumieš? Cez gaučovku. No táto je On cez dvere nebude chodiť. človekom, no ale... Dobre vám to strážim tu, Vero. Akurát, že tráme pokračuj ty udáci. No tak to dostaneš ešte za to. Ty a to, no, takú zvážne... Extra putak z tej záhradky, potom síce sneh zmizol. Ale jak pálí slnko? Ale však veľké tramy, však tu dvaja majú čo robiť, nebuď taký tramov Tak dlhý. už vyschli, Dagus. Že vyschli, no. No ale v zime sa zase napili vodou, že? Jirko, tie klobasy nedú prepečené. No a tak sme ti predstav, išli tu so Veľmi. susedom. Tak o týždeň po. Zobral som nasadol do paty, tomu som dal, vieš? Človeča, ja sa ti dodatočne, no samozrejme, proč sme hľadali ako tie možnosti, tak pozatvárali sa v tej chápke, v tej budi sa poschovovali. Len bolo vidno tak spoza rohu, bolo vidno spoza zaslony nazeranie, že čo bude, hej. No a Joži hovorí, ty serme na to, nevieš, čo môže vystrieť. Keby vyšiel von iná reč, podebatujeme, porozprávame a tak ďalej. Drogy nejaké Drogy varili, hej. No to našli tam, všetko. Celé prístroje, všetko. Ja som si robil minulé 15 metrov hadici. Už vyhodené sa maďal. Vzíde sa na záhradke. No a na dovážok človeče, on ti, keď sa pamätáš, ten cigán, čo tu nosil, čo stavial, to je... Nepamätáš sa ty? Tento škripal so zubami? Hej, Dušan. No. Predstav si, on tú chatu postavil. Tú chatu predal im a oni za to, že... To cigáni boli? Nie. Za 4 000 to Dušan predal im. Oni tých 4 000 nemali, Dušan ich otravoval. Tak sa opili a potom ho zavraždili. Toho Dušana, cigána. A zahrabali pred buďou a na to postavili foliovník. Čiže na cigánovi pestovali paradajky. No, žarný paradajky. Tá čo lepšie, než my obyvateľ. Není dobré, že tak zaistení. Mohli mať menej zaistený, aby... No nie? Tornádo by sa taký maličký... Ťažká streka, vetri tie silné nezobrali, no tak je to bezpečné, je. A Vetri by sme im urobili, keby sme... No a ešte aj... Fazulúvali. Jirko, a na dovážok To je ani z bezdomovci to Ferku nezobrali, Aha. ako, chápeš? No tak je. Klambry Viem, boli že budú silné. chytať tu ryby, no ale že tu im potom uplotili. Vieš, čo to je klambra? To pokade máš ako toto? Tak je tá pumpa. Tam a tu pochodí. Budeš srať, nebo co? Nie, na malú. Chceš papier? Tak na Silvestra. Na Veľkú noc, alebo takto, keď máme možnosť, tak ideme za ním.